Come and get you some, come and get you some. Come and get you some, come and get you some. Čau, ľudia, zdraví vás Luko a vítajte pri Minecrafte a je to server Survival Games. A dlho som to už nehral a dosť vecí sa tu zmenilo. Napríklad takto som dostal tieto knižky na začiatok. Tu máme, že Survival Games Parkour, Game Roof Parkour a VIP miestnosť. A tuto sú prvorade tie survival hry. Čiže tu si nejakú vybereme. Čiže in-game, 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 in-game. A prvá je Voiting, čiže tam sa pripojíme. A nás tu už hrá 12 z 32. Čiže, kto nepozná tento server, ide o to, že hľadáte truhly, v ktorých nájdete všelijaké veci a musíte proste prežiť. Musíte tu zabíjať proste ostatných hráčov. A to je proste jednoduché, len pokiaľ oni nájdú lepšie veci ako vy, tak vás zabijú skôr. Čiže takto. A ja už chcem, aby sa to odštartovalo. No, odštartuj sa. Ja si to vyskúšam, že lomeno list, že kto tu všetko hrá. No, prepáčte, to som zblbnutý z Counter Strike. List. Inkatív 0. Čiže, OK. Liu. Ja som vám tu ukázal prstom, ale to neriešte. Na monitor som vám ukázal prstom. OK, už by to mohlo aspoň začať. Jak sa to píše, keď chcete, aby sa to odštartovalo? SGVT? No, SGVT? Ne? Tak s medzerou. VT. A 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lag! No, to sa už neoplatí vyberať, keď som mal taký lag hnusný. Zákerný. Prečo sa mi to začalo lagovať hneď, čo som začal hrať? A pritom sa to pre chvíľku ešte ani nelagovalo. Tomu nechápem. Tomu vôbec akože ja nechápem. Ale to je jedno. Musíme nájsť nejaké čestky. A mám pocit, že na Mushroom Biome nie sú. To mám veľký pocit, že na Mushroom Biome nie sú. Ale to nám predsa neprekáža, môžeme ich nájsť nejako. Možno, že budú na Mushroom Biome, čo ja viem. Nie som na toto odborník. Ale vážne netuším, či tu budú nejaké čestky. Čiže tak. Ja sa tu popozerám poriadne. A zdá sa mi, že tu nie sú čestky. Prepáčte za nedočítanú grafiku. Sa generujú čanky. A to poznáte asi už sami. Ale ja by som tu rád našiel... Wow, blesk. Ja by som tu rád našiel nejakú čestku. Tam je nevygenerovaný čank, tam niečo vidím pod sebou, nejakú lávu. S netherrackom som tam videl. Ale to asi nebude naše riešenie. No a to je stone. Pomoc. Nemal by som bežať, lebo už mám malý hunger bar, len to musím proste zabiť toho zombika. Dúfam, že ich tam nespawnou viacej. Zhor, ty zombík blbý. No zhor, no. Mrkva! Dispenser. Aha, on je niekde dole. Jak sa tam dostal? Aha, on padol do lavy. A to ja netuším, či padol do lavy. Ale by len zaujímalo, že ako sa tam dostal tam dole. Ale on tú čestku vybral. To je jasné. A tadiaľ to niekadiaľ sa tam dá dostať. Jop, tadiaľ to. A čo je tuto? Tu by ma zaujímalo, čo je tuto. Tu bude lava. Určite. Tak potom, čo to tu tak svieti? To bolo troška divné. No nepovedzte, že to nebolo divné. Čiže to je jedno. Takže by sme mohli nájsť niečo. Tam už asi nevyšplhám hore. Čiže som v pasti. Dá sa tak povedať. Hej, som v pasci.
No a teraz ako von? No teda to určite nie, však nie sme jednoblokoví. Čiže neviem kadiaľ von. Aha, ja zjesť tú mrku, to ma nenapadlo. Tu sú dispensery. Všelijaké. A čestka. Tá bude vybraná. A není. Ale som v nej blbosti. A tu je lanko. A tu bolo čo? Tu bol vlastne nejaký elixír, lebo som počul, že tu. Oh. A teraz by som sa mohol pozrieť na list. Či je tak? Ja sa nejako potrebujem stadiaľto dostať von, len neviem ako. Pravdepodobne tadiaľto. Nie, tadiaľto nie. Tadiaľto nie. Ja nie som jednoblokový. Kde bola tá cesta, skadiaľ som sem... Voda! OK, ja som fakt slepý. Ale ideme tam. O, toto to vyzerá tak podozrivo. Naberem si vodu. A... Tu by som mal nejak ísť, tuto, popri rieke, tak nič. Do lesa. Áno, vyberte sa do lesa, nikdy popri rieke. Lebo to je zlé, popri rieke, chápete ma? Čo sa stane, keď sa napijem? Nič. Čiže absolútne nič. Dobre. Tak, aha, tu je niečo nedrové. Čo robí v lese nedrová blbosť? Nedrová púšť. Nedrová púšť, to je blbosť. Proste nedrová plocha, no. No, to som chcel povedať. To je spawner na prasatá. Ale tu nič není, absolútne nič. Toto je asi nejaký zhorený les. Niečo tu vyhorelo. Tu je tekvica. Tak máme tekvicu. A tu je nejaký chrám, čiže sa pozrieme do chrámu. Jem bystrý mohol rozlušiť hádansku. Diamant, rohy, šíp, zdi. Diamant je v rohoch. Šíp a zdi. Šíp a zdi. Prečo mi nejde brať veci? Aj. Tak či to potom nejdu, lebo sú tam asi není. Diamant, rohy, šíp, zdi. Nechápem tomuto. Vážne to nechápem. Keby ste to vedeli, tak mi prosím vás poradte, lebo ja tomu nechápem. Ale to ideme sem, ideme na tú horu. Už by to treba niekoho zabiť. Už by to bolo treba niekoho zabiť. Lebo... To... Musím pozerať na blesky, len ja nikdy neviem, kde si šlahnú. Či to je jedno. Wow! A... Mal by som niečo nájsť. Nejakú tú čestku. Ale ja neviem, kde ju nájsť. Čiže to je ten problém. This is right problem. Ale bez rečí by sme mali niečo nájsť, lebo tu je sama voda a tu by niečo malo byť. A nič tu není. Čiže to bolo superové. A ja už ani nemôžem bežať, lebo som si vyplýtval. Hunger bar. Hunger bar. OK, mali by sme niekoho nájsť, lebo to sa takto nedá. Ale kde sa môžu všetci ukrývať? To zostane hádankou. Ja už nemôžem bežať, som zabudol. Ja netuším, kde by mohli byť. Budem pozerať na oblohu, že kde šľahne blesk. Na mňa. No. Či? To nebolo na mňa? Šľahni ešte raz. Šľahni! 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 Šľahni!
No, to šľahlo na mňa, ale nechápem, že prečo. Ja nechápem, prečo na mňa šľahajú blesky, však to nemá šľahať na mňa, ale na ostatných hráčov predsa. A tu máme nejakú kamennú plochu. Či tu by sme sa mohli na to pozrieť. Wow. Čiže tak. Ale... neviem, či tu niekto bude. Rebrík. Tu je rebrík, okej. Už som sa zlakol, že tu rebrík nebude iba taký voľný pád. By ma to zabilo určite. Čestka. Prázdna. Čiže tu niekto bol. Money. Money. Oh, money. Money girl. Money. Ja sa mám dostať asi za ním? To neviem. Ľavou? Nie, asi nie. Prečo horím? Ja nechcem horeť. Voda zachráva. A ja by som sa mohol ísť pozrieť na Game Roof Parkour. Je to toto. Toto je strašne ťažký parkour. Ale nechápem, prečo sa volá, že Game Roof. Lebo to bolo napísané gameričku, zložil sa ti básničku. No tam to už bolo napísané, ste mohli troška vidieť, ale asi ste to nevideli. A ja idem na Survival Games Parkour, lebo Gamerov Parkour som už hral. Survival Games Parkour. Wow. Co si zo mňa robíte? Viete čo? Wow. Tak toto je inak ťažké. No, tak toto nedám. Toto nedám. Tak toto vlastne vôbec nedám. Lebo to je, vidíte, aké ťažké, to musíte preskakovať. Tak ja neviem, ako sa mám dostať von. Čiže by takto? Asi takto sa mám dostať von. A toto sú PC, či dispenzre. To budú pistony. Medic. Díky. Prepáčte, ale budem troška si odkašľávať, lebo má troška bolí hrdlo, ale to neriešte. A ja to idem skúsiť znovu. Kto videl Zohana, like. Ale vážne, kto videl Zohana, like. Ale kto videl Zohana, komentujte to. Nedáva to hunger? Dáva to aj hunger. Šikovná vecička. Má tu mňa veľké plusko. Neviem, prečo chodím horom, ale to je jedno. Ja to musím nejako vyskákať. Ale... Ojojoj! No okej. Čiže mi to jaksi nejde. No, toto je asi všetko z dnešného dielu. A ja sa tu s vami lúčim pri epickom ľade, ktorý ide rýchlo. Čiže čaves. Čaves ľudia, zdraví vás Luko a vítajte pri Minecrafte a je to server Survival Games. A dlho som to už nehral a dosť vecí sa tu zmenilo. Napríklad takto som dostal tieto knižky na začiatok. Tu máme ešte Survival Games Parkour, Game Roof Parkour.